Hello! Takže máme tu day one na brigáde a rovno na skate do robotky. Myslela som si, že mám prísť na 7, ale o 7 som vraj už mala začať. Upsík. Dal som si ešte mini chillik pred štartom, vieš, také oriešky vibes. I také na čo proste sú dobré, ale mám chuť na snack. Pozrite tento môj brigáda fit, proste red je moja power color. A tu máme kolegu. Ten ma asi moc nefiluje. Čo si kúpim za odmenu po práci? Toto, alebo toto, alebo... Pozrite sa, čo som našla. Neviem, čo to je, ale vyzerá to cool. Ok, už viem, na čo to je. Smeti. Vraj som už skončila a mám ísť domov, ale mám čokoládku, takže brigádka 10 z 10.